Čauky mňauky z Eva z Myšik a dnes mám pre vás nachystanú doslova miniatúrku opäť z turnaja FIDE Open Dubravan 2022. V tejto partii som mal biele figury, proti mne hral super, stojím sa, poznám dlhé roky Ladislav Ochrana. No a v tejto partii sa mi podarilo vyhrať, doslova by som povedal, že v miniatúrke, čo som bol aj sám prekvapený. Poďme sa pozrieť na samotnú partiu. Zvolil som otvorenie, teda E4, prišlo E5. Čakal som, čo vlastne Laco zvolí v tomto zahájení. No a po jazdec F3 prišlo pre mňa také prvé drobné prekvapenie. Jazdec na F6, takže máme tu nejakú takú úzku hru. OK, pokračoval som v hlavnej línii D6, jazdec uhne naspäť, jazdec krát E4. D4, D5, zatiaľ všetko v podstate hlavná línia a hlavná varianta tohto otvorenia. Strelec na D3, strelec na E7, povedzme trošku také mierne prekvapenie, ale OK, zatiaľ sa ako keby nič nedeje. Malá ošáda. Veža na E1, teda plánujem napadnúť toho jazdca. No a práve teraz prišiel taký zlomový moment, nachádzame sa v 8. ťahu, kde teda asi najšikovnejšie je zahrať nejaké F5 a vlastne toho jazdca v tom centre na tom E4 držať. Respektíve, pardon, F5 prišlo, ale to je také trošku ako keby nešikovné z dôvodu, že sa vlastne otvára táto diagonála A2 G8. Častejšie sa hráva, povedzme, strelec na F5, čím teda pokrie toho jazdca, zároveň si vyvíja svoju figuru. Ale teda čierny sa rozhodol v tejto partii zahrať práve toto F5. No a teraz som akože chvíľu rozmýšľal, že čo nejaké ako keby búšenie do pola E4 cez povedzme nejaké F3 a tak ďalej mi úplne nedávalo zmysel, ale práve som sa snažil, alebo chcel som teda využiť práve tú dlhú diagonálu na toho zrazu otvoreného kráľa, a tak som mu išiel teda hneď nejakým spôsobom otvárať alebo podkopávať to centrum, s tým, že teda ak by aj zoberal toho pešiaka, tak tých možností je tu viacej, pretože ten strelec zrazu vie ohroziť aj jazdca, ktorý bude už iba jedenkrát krytý. A plus, samozrejme, tu má možnosť aj zobrať toho pešiaka a dať šach. Takže to Eva ako keby, hneď som si povedal, že OK, idem hrať ako keby nejak veľmi, veľmi rýchlo a aktívne na napadnutie toho centra a plus na toho ako keby otvoreného kráľa, čo v podstate sa aj ukázalo ako správny postup a stratégia. C6, teda kríde si pešiaka na D5. Jazdec na C3, napadám aj toho pešiaka, aj opäť ohrozujem jazdca na E4, prišlo strelec na F6 a toto je podľa mňa už taká ako keby zásadná, nechcem povedať, že prehrávajúca chyba, ale naozaj vážna. Zrejme tu trebalo zahrať, ja neviem, možno nejaké strelec na E6, ako keby posilniť toho pešiaka na D5. Potom nejaký vývin zvoliť, ja neviem, ja som na A6 alebo na D7, proste dokončí ten vývin, tie figury sú tu úplne doslova, že zapečené a stoja tam. No a strelec na F6, akože áno, v tejto chvíli môže sa zdať, že vytvára nejaký tlak na pešiaka na D4, ale o toho tu v tejto chvíli v podstate vôbec nejde. Zahral som dáma na B3 a teda som išiel práve na tú dlhú diagonálu a už si posviecujem trošičku aj na toho kráľa na G8. A zároveň teda tá dáma môže v prípade potreby aj ohroziť pešiaka na B7, to znamená zrazu, že ten strelec je tu ako keby taký jemne prikovaný k tomu polu C8. No a plus tá dáma samozrejme ohrozuje aj takto ako keby nepriamo aj pole D5. Takže dáma na B3. No a čierny sa rozhodol teda zjednodušiť, jazdec na C3, bx C3, určite pešiakom. Prípadne, ak v tejto chvíli teda rozmýšľate, prečo pešiakom a prečo nie dámo, prečo si ako keby takto zdvojujem pešiakov, zastavte si video, skúste si dať takúže slovnú odpoveď. A pokiaľ ste si ju dali, tak verím, že ste prišli na veľmi jednoduchý argument. Prvý je ten, že vlastne jedného pešiaka z toho dvojpešiaka sa ten biely dokáže vždycky zbaviť nejakou výmenou. To znamená, že v tom centre mu zostanú dvaja silní, možno nejakí postupiví pešiaci. Plus teda ten pešiak na C3
podporuje a bráni vlastne toho silného centrálneho pešiaka na D4. To je prvá vec. A druhá vec je tá, že vlastne teraz ako keby si otváram viacej možností pre svojho strelca na C1, ktorý okrem toho, že držal dlhú diagonálu C1-H6, zrazu sa môže zapojiť do útoku aj napríklad z polička A3, alebo prípadne niekedy aj z pola B2, takže dáva to ako keby takú väčšiu flexibilitu tomu bielemu do ďalšej partii. Prišlo DxC4 a teraz zase taká akože šalamúnska otázka, čo bolo prvé, sliepka alebo vajce, čím to zobrať strelcom alebo dámou. Samozrejme, zobral som to dámou, pretože som chcel ako keby držať túto diagonálu a teraz už v podstate na nej mám až dve figúry, to znamená, ten strelec sa môže po tej diagonále pohybovať a je chránený dámou, plus tá dáma zároveň zostáva ako keby v zákryte toho strelca. V podstate, keď potrebujete spraviť nejaký prielom do superového tábora, tak väčšinou tam najprv pošlete teda pechotu, čo sú pešiaci, potom posielate ľahké figúry, čo sú strelci a jazdci, a tieto figúry väčšinou teda podporujú ťažké figúry, ako napríklad dáma a veže. No a tento princíp teda som uplatnil aj tu v tejto partii. Prišiel šach, ale musel ustúpiť na H8, no a práve teraz som hneď s tempom vyvinul práve toho strelca na A3 a napadol vežu na F8. Veža musí teda ustúpiť, nemá veľa polí, pretože biele polia jej berie strelec, takže ustúpil vežou na E8. Ešte tu teda možno stálo za úvahu v podstate obetovať tú kvalitu, to znamená nechať si zobrať tú vežu a pokúsiť sa dokončiť naozaj vývin figur na dámskom krídle. Ale veža E8 je taký možno prirodzený ťah, ale v podstate v tejto chvíli už čierny tú partiu prehráva, pretože prišlo veža krát a E8 šach. Dáma vyhodila väžu, druhá väža sa dostáva opäť s tempom do útoku, ohrozuje dámu a je samozrejme pokrytá jazdcom. Dáma musí ustúpiť, otázka teraz je tiež, že vlastne kam ustúpiť, na F8 nemôže, tam je strelec, na G8 tam je druhý strelec, po E stĺpci je vlastne väža a zostávajú tej dáme kvázi dve polička, a to D8, teda naspäť ísť alebo na D7. Čierni sa rozhodli s dámou na D7, no a teraz som zahral práve, som využil tú batériu, tú spoluprácu tej dámy s tým strelcom, išiel som strelcom na F7 a hrozím veľmi jednoduchým prozaickým veža na E8 šach, čo v podstate hrozí ako keby mat a to znamená, že čierny by musel tú vežu vyhodiť s dámou. Veľmi, veľmi nepríjemná hrozba a hlavne teda všimnite si, jak nešťastne stojí dáma čierna na D7, pretože absolútne blokuje ešte aj tie posledné figúry, ktoré stoja na dámskom krídle toho čierneho. Čierny strelec nemôže odtiaľ to výjsť. Čierny jazdec môže ísť iba na A6, čo je vlastne úplne mimo hry. No a veža na A8, tak tá o nejakom zapojení sa do hry nemôže ani uvažovať. No a biely v podstate hraje so všetkými figurami, ktoré sa vrhli na toho čierneho kráľa. Prišlo teda ešte G5, aby si čierny nejakým spôsobom možno uvoľnil miesto, aby mohol s tým kráľom utekať. Samozrejme neváhal som, dal som vežou šach, prišlo kráľ G7, no a postrelec na F8, šach sa ten čierny napokon vzdal, lebo za pár ťahov v podstate partiu buď prehrá, dostane mat, alebo jednoducho budem musieť zrejme odovzdať dámu, či už za vežu, alebo za strelca, ale ten útok by bol tak či tak ďalej, by pokračovala a vlastne by zrejme dostal mat. Naozaj zaujímavé postavenie, už dlho sa mi nestalo, že by sa mi podarilo takto doslova nasačkovať do tábora čierneho s tromi figurami a obkolesiť kráľa. Nachádzame sa v 19. ťahu a naozaj táto, nazvime to miniatúrka, je možno aj takou peknou ukážkou toho, že keď nezanedbáte vývin a vlastne idete ako keby rýchlo potom dobývanie centra, takisto vyvíjate figury s tempom, to je presne ten príklad po dáma E8, veža na E1, teda vyvinieme figuru s tempom, to znamená slabšia figura napadá silnejšiu, to znamená získavame v šachu tzv. Čas, ale nie čas na hodinkách, kde máte 2 minúty, 5 minút, 10 minút, ale ten čas vlastne tých pohybov. Bielý si vyvíja figuru, čierny vlastne nemôže robiť žiaden užitočný ťah, musí ustupovať so svojimi figurami. Takisto tomu bolo aj pri
AVS LS na AI, kedy som napadol vlastne väžu, takisto vývinový ťah, útočný ťah a takisto opäť s tempom, tu by čierny teda veľmi rád dokončil vývin práve toho dámskeho krídla, ale musí ustupovať s väžou. No a pokiaľ sa dostanete pod takýto tlak, tak jednou z techník obrany je to naozaj také chvíľu trpenie, ale, alebo možno trpenie aj celej partie, ale dávam to oveľa väčšiu šancu na nejakú konsolidáciu. Je napríklad obetovať tú kvalitu, to znamená dať napríklad tú väžu za toho strelca. Je to materiálna výhoda rozhodne pre toho bieleho. Bielý by tu stál stále aktívnejšie, ale tá partia by určite ešte pokračovala oveľa, oveľa dlhšie a nejaké obranné šance by ten čierny rozhodne mal. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budem sa tešiť na vás pri ďalšom videu. No a pokiaľ sa vám toto video páčilo a táto partia páčila, budem rád za váš like, odber kanálu, dislike, komentár a vidíme sa najbližšie. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.